Ahojte, vitajte v herni. Pomaly to dávam dokopy, aj keď táto miestnosť slúži len na kompletizovanie a dokončovanie stavby a celé toto všetko bude niekde inde, ale už môžete približne vidieť, jak to celé bude vyzerať. O tomto meste som už rozprával v minulosti vo videách. Potom dlhú dobu som točil videá, v ktorých vlastne len bez rozprávania ukazujem toto mesto. No a v tomto videu si vlastne povieme, že o čo tu vlastne ide. To, čo práve vidíte, je viacúrovňové mesto z Lega, ktoré vlastne vzniklo tak, že stúpajú hladiny morí a oceánov a Lego panačikovia sa museli tomu prispôsobiť a takto začali svoje mesto budovať. Myslím, že najväčšou dominantou tohto mesta je toto podmorské a podzemné metro, podzemný vlak, ktorý ide okolo celej stavby a bude sa ťahať ešte oveľa ďalej. Na začiatku tu môžete vidieť vodnú dioramu, kde máme nejakého dinosaura a máme tu rôznych žralokov a potápačov, ktorí vlastne takto robia podmorský výskum a tu okolo chodí vlak. Na vrchu máme more, kde sa plavia lode, rôzne delfíny, zvieratka a takto som sa snažil urobiť vlny, aby to vyzeralo čo najviac realistickejšie a tu na spodku je namaskovaná ponorka. Všetko sa snažím osvetľovať, ako môžete vyzerať, metro je plne osvetlené. Mám veľmi veľa videí o tom, ako tam idú rôzne vlaky a vlastne tu pokračuje celá stavba policajnou stanicou. Tu je základňa tajnej polície, kde vlastne je aj väzenie a to väzenie tu bude na spodku. Je k tomu pripravené osvetlenie, teraz som ho nezapojil, ale mám videá, v ktorých vidno, ako to celé svieti a vlastne za políciou pokračuje prístav, kde začal som stavať rôzne žeriavy, ktoré budú prekladať tovar z lodí do mesta. A čo je zaujímavosťou, že presne z tých žeriavov sa bude dať tovar dať do podzemia, kde pôjdu nákladné vlaky a takto vlastne Lego panačikovia sa prispôsobili tomu, že majú málo miesta a musia takto šetriť. Keď ideme ďalej, vidíme tu, že pokračuje prístav. Tu na tomto mieste, kde nie je vlastne nič, je tu taká malá loďka. Plánujem taký ponorkový bunker, taký ponorkový prístav. Ďalej vidíme také stanovište alebo základňu hasičov, taktiež trošku policajtov alebo prvá pomoc, keď sa niekomu niečo stane. A keď ideme úplne ďalej, tu vidíte, prebieha stavba. Tu bude taká veľká vlaková stanica, také podzemné metro, podzemná metro stanica. A na vrchu budú nejaké budovy a mrakodrapy, keď to dokončím. A tu na stole ďalej plánujem, že bude jedna veľká baňa, kde bude prebiehať ťažba pomocou rôznych stavebných strojov, ktoré mám. A teraz sa dostanem ku stavebným strojom, lebo tu v tejto časti mám vitríny. Pôvodne tieto skrine sú určené na ukladanie rôznych CD-čok. Za celkom dobrý peniaz sa dalo kúpiť a takto potom presne využívam na Lego City sety, ktoré sa tam zmestia. Vidíte moju zbierku rôznych stavebných strojov a hlavne tu je stroj, ktorý pôjde do tej bane a bude ťažiť uhlie v tej bani. A môžete vidieť staršie Lego City sety, stavebné aj s miešačkami. Mne sa páčia, aj keď tie nové sety sú podľa mňa lepšie a zaujímavejšie, ale aj tie staršie majú svoje čaro. Keď idem smerom dole, môžete vidieť niektoré, to je ten bulldozer alebo bager, ktorý je už na celkom inej úrovni a vyzerá veľmi super. Tu som sa snažil poukladať tie city sety, ktoré sú také zaujímavejšie a o niečo možno staršie. Smetiacké auta, autobusy, ktorých je v súčasnej dobe málo, nerobia toľko autobusových setov, ale môžete vidieť rôzne tu vidíte oktan, takže aby v Lego meste mali palivo a čo tankovať, rôzne nákladné auta,
toto vidíte, nákladné auta, zase kamióny a tu je vlastne sekačka na kukuricu alias taký malý kombajn. Potom keď ideme ďalej, v tejto časti som položil vrtuľníky, ktoré sa do tej strednej časti tých vitrín krásne mestia. Do tých vyšších častí by sa nezmestil, ale presne tá stredná časť je ideálna na umiestnenie týchto vrtuľníkov. Vidíte, toto je jeden môj obľúbený vrtuľník, síce starší, ale taký reálny, veľmi sa mi páči. A keď idem hore, cez autička, pobrežná stráž, toto je asi jedna moja, alebo môj najobľúbenejší vrtuľník, takže takto môžete vidieť aj vrtuľníky, alebo rôzne sety od alternatívnych výrobcov Lega, ako napríklad tento 6x6 kamión. Keď ideme trošku ďalej, tu vidíte zase Lego City sety. Veľmi pekný kamión, takisto chýba mi zadná časť, raz bude, raz zoženiem. Alebo toto hasičské auto, ktoré prenáša takúto hasičskú loď. A tie staršie prieskumnícke sety polárnych prieskumníkov s tým mamutom. Takže to sa mi podarilo zohnať. A vidíte, jeden z tých najnovších setov. Máme tu aj Batmana, samozrejme, ktorý dáva pozor na naše Lego mesto, aby sa tam nič nestalo. A toto krásne hasičské auto s hasičskou loďou. Takže je to niečo perfektné a tu vidíte lode. Takže tieto skrine alebo úložné boxy na CDčka sa dajú perfektne využiť takto na uskladnenie alebo vystavenie Lego City setov alebo autičok Speed Champion. A tu v tejto časti mám také tienidlo, ktoré zabraňuje tomu, aby tu svietilo slnko, lebo týmto aj cez žalúzie slnko išlo. A tu vidíte, takto uskladňujem kocky, z ktorých potom postupne staviam toto Lego mesto. Aby som šetril priestor, tak samozrejme spodnú časť som podával škatule, v ktorých mám vlastne vytriedené tieto kocky podľa farby alebo funkčnosti. Vidíte, je tu pripravené kopec kociek. Biele kocky to budem stavať nejakú nemocnicu napríklad. Modré kocky nejaké pokračovanie vody. Mám tu ešte nejaké sety, ktoré som nevystavil do vitríny, lebo sa mi až tak nepáčia, nehodia. Ale časom, keď bude tých vitrín viacej, tak určite použijem a môžete vidieť ďalšie a ďalšie kocky, ktoré využijem a vo veľkej miere sa minú, keď budem staviať tú veľkú horu, ktorej sa bude vlastne ťažiť uhlie. Keď ideme ďalej, vidíte, takto sa mi podarilo uskladniť vlaky, čo bol veľký problém nájsť také skrine, ktoré sú za nejakú normálnu cenu. A takýmto spôsobom do nich viem poukladať tieto vlaky. Kolanice zakrivené sú využívané vlastne minimálne. Najviac používané kolanice sú rovné. Takže takýmto spôsobom som použil tie okrúhle kolanice na vystavenie a vlastne takto viem predviesť takým polooblúkom vlaky, ktoré mám. Ešte veľmi veľa vlakov chýba, ale časom sa posáňajú a takto vidíte také staršie lietadlá City. Jeden osobný a dva takéto nákladné a zbytok kociek mám ešte tu uložený v ďalších týchto škatuliach, ktorých postupne vyberám, keď niečo akože staviam. Takže konečne je taký priestor, kde sa môžem realizovať a pripravovať potom na presun, kde to bude skompletizované a bude sa s tým dať hrať a vystavovať. No. Ešte vám ukážem. Takto natočíme si. Musím asi prejsť. Prejdem ešte z tejto strany. Tu môžete vidieť trošku z diaľky, jak to vyzerá. Takže tu je pripravený metrotunelý vlak, ktorý vlastne prídem. Teraz zapnem. Je to jeden zo starších vlakov s takým starším ovládačom. No, opačným smerom. Musíme trošku opravíme ho. Tak.
a už sa pohol. Konečne. Takže takto v tuneli pôjde, ale zatiaľ si môžeme pozrieť z tejto strany. Vidíte, také morské diorama potápačov som tam položil a takto prejde vlak. A takto ten vlak vie chodiť dokola. Tu je chobotnica. Z tejto strany môžete vidieť, že tu bude vlastne hlavná základňa pobrežnej stráže. Je taká pekná loď pobrežnej stráže a ďalšia nákladná loď na obilie a takto môžete z tejto strany vidieť. Takže vlak postupne chodí dookola a celý ten vlak vlastne bude postupne pokračovať do tejto stanice. Tu môžete vidieť súpravu metra, ktorá je jedna a druhá je úplne motorizovaná, takže tiež mám videá, v ktorých vidno, ako to metro chodí. Ináč, keď sa vám toto video páči, budem vďačný za každý like alebo komentár, ktorý sa vám najviac páči, alebo keď dáte odber. No a celý ten vlak bude pokračovať týmto smerom. Tu plánujem nejakú dvojkoľajovku. Musel som z tejto strany sa rozhodnúť, že vlak nebude pokračovať a pôjde tak vzadu v takom metre tunel, lebo tu sa bude ťažiť to uhlie, takže bolo by to divné, aby krížom cez baňu presne išlo metro, bolo by to nebezpečné, takže tak som to musel celé odkloniť. Takže veľmi pekne ďakujem, že ste dopozerali tohto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.